Čaute buchtíci, moje meno je Miška a ja vás vítam pri ďalšom videu. Toto video sa volá Don't Scream Challenge, alebo nejak tak. Videla som ho na kanále u Michala PPZ, tak jeho videjko je v popise. Ja som sa ho nepozrela, videla som, že ide o to pozrieť si strašidelné video a nekričať pri tom. A reku, ideme na to. Takže nejdem vás zdržovať mojimi kecmi, ideme pozerať video. Jasné, budem zdieľať testík, potom vám ho dám určite do popisu, tak sa tam pozrite a uvidíme, aká som odvážna. Ja som sa zvolila toto video aj preto, že točím také mystické veci. Máme začať testík. Stačilo... Fase, ja som sa už zľakla teraz. To strašne hučí, Iba strašidelné... Slendy. Čau, Slendy. Iba strašidelné obrázky, takže pohodička. Tak toto by som vyslovene nechcela. Idem na strojček, tak dúfam, že nedopadnem tak. Fuj, ale to úplne hnus... Really? Toto je tak mainstreamový obrázok. Pán Drákula. Ja keď som čítala Drákula, ja som bola úplne posratá. Tak toto sa snad nikomu nenarodí. Z vás, ani mne, ani nikomu. To je humus. To je ten... Prestaň mi šepkať do ucha, kámo, prestaň. Dobre, dala som prvý level. Poďme na to. Ja sa bojím. Ten najmä čo vyskočí na mňa niečo. Kámo, ale nebudem kričať. Druhý level je iba tma. Oni mi chcú povedať, že som v bezpečí, ale nebudem v bezpečí. Začínam byť paranoidná, hovoriť chujovinu, lebo začínam. Nie, sa ešte nebojím. OK, už to ide. Fasa. Kámo, to budú bez zvuk. Nie. To je úplne... Fuj, na mňa isto jumpscare, ja už to... Nejaký človek tu úplne... A ja sa napijem, snad sa nezľaknem a neoprskám všetku elektroniku. To je humus. Prečo som to začala natáčať? Hej, hodne hnusný bol, keby teraz niekto bol za mnou. Nie, a tento druhý level sú len zvuky. Je to humus, ale mám vysvietenú izbičku. Aby ma bolo vidno, nie preto, že by som sa bála. Well. Dobre. Výborne, zvládli sme to. Idú strašidelné gify. Ahoj. Toto je hnus. Toto je tiež hnus. Nie, toto nie. Bože, prestaňte. A nebudem kričať. Fuj. Fuj, a keď som v 5 ja zatváram stále oči, keď takíto humusáci ku mne chodia. A kričím strašne. A aspoň na mňa toto nekričí tiež. To by som inak chcela vedieť. Fúha. OK. Inak so mnou do 5 je fest sranda ísť. To niekedy by sme mohli ísť akože, neviem ako, ale je to sranda. Strašne kričím, kopem nohami a to bolo hnusné. Kamo, aha, to je Ričko. Ričo ho, ale pozdravujem Mafusa. Toto mi nerobí nejaké akože v pohode, to je taká fancy. V pohode, dvere sú zatvorené, žijeme. Nie. Kamo. Hej, ale kebyže to mám 3D pozerať, tak už odídem preč, vypnem to. Nebolo to z toho horor? Nie. To som čítala, to je to od Stephena Kinga. A to som videla ten film. Myslím ten, kde bol ten chlapček číňansky. Japonský chlapček. To pozerali teraz nedávno, čo som bola v Košiciach. To je chujovina. Strašidelná trochu, ale chujovina. Hlavne, keď to pozeráte po japonsky. Japonská deva, výborne. Zatiaľ ste ma nejako extra nevydesili, skôr som sa bála, že čo príde. Ale to je taká fancy hudbička. A mám zimomriavky, neviem prečo, tam čo keď sa bojím, alebo keď mi je zima. Ale úplne schýzy, že sa musím za seba dívať. Kamo, čo máš za sebou? Dobre, teraz som sa zľakla. Priznám, teraz som sa zľakla, ale nevykrikla som. Bože, nejaký jeleň, alebo... OK. Jeleň toto asi... Alebo je to jeleň? Nie. Je to... Ježiš, na ňu padne určite. A ideme na strašidelné videa, ale čo bude level 5 pre Boha. Ďalej tieto gify boli v podstate už
Shit. Ja sa nechcem dívať. OK. To je deň v pohode. Give me $20. To viete, že keď v Londýn pozberáte 8 papierov, že sa vám odomkne denný mod? Nie. OK, chill. Hej, ty vyzeráš ako... To je tá múmia, ja som toto videla. Pecka. Už natočili Íry. Výborne. Ja sa vzdialím. Koľko máme do konca? Nejaké 3 minútky. Už zase mi šepta. Ježiš. Really? Áno, toto bolo 100% reálne video. Nejaký modro... Niekto. Čau. Ty máš nejaké problémy s tvárou, typkyňa. Fajn, to bol nejaký dom... Aha, má chuľa v okne, chill. Toto bude... Nie, to bude humus. Nie. Ďalej mne úplne typek do ucha robí hnusné zvuky. Wow. OK. Íry sú dobrí v záberoch, fakt. Hudba, ticho hudba. Ja tú hudbu dám potom tikšie. Snáď to zvládnem. Ináč, než k nám príde táto mátoha, boli ste už nový escape room, nájdete si to, pecka. Finálny level, ja vám to dopoviem. Ježiš, toto poznám, to je humus. To je humus, nekrič. Kamo, nekrič. V pohode. Aha, ježiš, toto som mala v mobile ešte, keď som bola mladá deva a mala som ešte mobil s tlačítkami a mal prednú kameru, pozdravujem Simču. Dobre, ja už sa... Nie. Kamo, v pohode. Koniec? Ja som nekričala. Nie. Priatelia, nepriatelia, dala som to. Good job. Hej, a čakaj, teraz na mňa ešte niečo. Oni ma isto chcú dostať do pokojnej fázy a niečo na mňa vyskočí. No, fasa. OK, fakt to skončilo. Tak to príjemné. Teba nejdeme pozerať. OK. Tak ja vám teda ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, ešte vám dopoviem. No Escape Room, nájdite si toto pecka. Treba tam ísť, treba to vidieť, treba to zažiť. Nájdete si to, keď tak niečo aj nalinkujem do popisu, lebo ja som tam bola v Košiciach a v Žiline je to pecka. No ale to už je všetko z tohto videa, ak chcete, zdieľajte, dajte subscribe pre viac takýchto videí, napíšte nejaký pekný komentárik, že či chcete ešte niečo takéto do budúcnosti a vidíme sa na budúce. Majte sa krásne. Pa. Šubadú. Peace. Inak toto je požičaný foťak zo školy.